V tomto videu si spolu upečieme mandľové koláčiky. Na cesto budeme potrebovať 200 g hladkej múky, 100 g mletých mandlí, pol čajovej lyžičky prášku do pečiva, 100 g práškového cukru, 170 g zmäknutého masla a trochu pravej vanilky. Na dokončenie nám bude treba džem, čokoládu a sušené ovocie. Do väčšej misy dáme hladkú múku, kypriaci prášok do pečiva, práškový cukor, mleté mandle, trochu vanilky a všetko spolu premiešame. Môžeme pridať aj štipku soli a nakoniec zmäknuté maslo. Rukou vypracujeme mäkké a vláčne cesto. Trvá to asi 2 minúty. Cesto potom odložíme do fólie a do chladničky. Malo by tam postať aspoň pol hodinu, aby stuhlo, ale môžete ho tam nechať aj do druhého dňa. Rúru si vyhrejeme na 175 stupňov. Na pomúčenej doske rozvaľkáme cesto na hrúbku asi 4 mm a formičkami vykrajujeme koláčiky. Cesto sa pečením v rúre ešte roztiahne, preto vám odporúčam voliť menšie formičky, približne do 4 cm v priemere. Vyberajte tvary, ktoré sa dobre plnia džemom. Samozrejme nechávam to na vás. Koláčiky uložíme na plech vystlaný papierom na pečenie a pečieme vo vopred vyhriatej rúre pri 175 stupňoch asi 12 až 14 minút do zlata. Pri pečení používam program horný a dolný ohrev. Z tejto dávky mi vyšli 2 plechy a vždy ich pečiem po jednom. Koláčiky sú po upečení krehké. Necháme ich vychladiť na plechu a potom ich naplníme džemom. Ja ich plním pomocou zdobiaceho vrecka. Je to jednoduchšie a možno to pomôže aj vám. Zdobenie si môžete urobiť podľa seba. Ja som roztopila 30 g čokolády s trochou jedlého oleja. Pofrkané koláčiky som ešte posypala liofilizovanými malinami. Čokoládu necháme stuhnúť a potom uložíme do uzatvárateľnej nádoby. Ak sa vám môj recept páčil, lajkujte, komentujte, zdieľajte a odoberajte môj YouTube kanál. Pre viac receptov navštívte aj môj blog www.zosrdcadohrnca.sk.